Tak samozrejme, ako všetci zamestnávateľia, sme touto novou érou digitalizácie a umelej inteligencie zasiahnutí. Nevravila by som postihnutí, ale zasiahnutí. Hľadáme kandidátov, ktorí nám pomôžu s prípravou nových produktových riešení pre našich klientov. Všetky teraz súčasné riešenia, ktoré majú označenie AI, sú automaticky niečím atraktívne, ale samozrejme aj vo vnútri veľmi intenzívne pracujeme na tom, že našich ľudí interne vzdelávame v oblasti AI. Máme vlastnú, nami vyvinutú na mieru v našej firme EY Ernst & Young umelú inteligenciu, našu platformu. Sme obrovským klientom pre Copilot Microsoftu a nie je takmer už ani deň, kedy by sme našich ľudí v tomto smere nejakým spôsobom nevzdelávali ďalej.